Tak to je perfektné. A v mužstve si bol jeden z tých obľúbenejších, alebo nemal si aj nejaké prúsery náhodou? Nie, tak... Aj kebyže som mal, tak ti tu nepoviem, takže... Jasné. Ale nemal som žiadne, takže v pohode. Žiadny prúser. No, my sme sa totiž to rozprávali, asi mi tak bokom úst niečo naznačil, že ty máš normálne aj pozíciu v mužstve takúže zodpovednú a to, že počítaš chalanov predtým, ako sa niekam odchádza. No, presne, to mám aj takú historku menšiu, ale to nebolo v Kanade, to bolo ešte vo Švédsku, keď som mal 16 rokov vtedy. A mňa si tréner normálne zavolal a povedal, že toto bude si najmladší, toto bude tvoja robota, počítať hráčov vždycky v autobuse. Tak sme išli na trip a zastali sme na pumpe. Prvé 3-4 tripy to išlo úplne v pohode, všetkých som spočítal a raz sme zastali na pumpe. Ako si počítal, po švédsky alebo po slovensky? Nie, po slovensky pre istotu. Tak zastali sme na pumpe a už chalani si išli začať nakúpiť, prišli. Mal byť tušne 23 hráčov a ja počítal som a taký, že 23, tak som zakričal, že ideme. A tréner ešte mi taký povedal, že keď povieš, že ideme, tak sa ale ide. Spoliehame sa na teba. Že jasné, není problém. Tak povedal som, že je 23. Sadol som, už ideme na diaľnicu a sa pozriem von oknom a spoluhráč šprintuje za autobusom a to iba máva, že stáť. A tak začal som kričať na celý autobus, že stáť, otoč to šoférovi. Takže ste ho počkali, áno? Zadriftoval to pred diaľnicou, ale... Našťastie sme to ešte stihli. To je dobre, lebo keby tam bola Janka, tak vlastne Janka by až o 15 minút na to zistila, že vlastne autobus je už preč. To je len comeback za ten úvod. Ríšo, ja som tu dnes sedela prvá, takže ja neviem, o čom rozprávaš. No, tak vlastne to je výnimka. Dnes je špeciálna show, takže gratulujem. No a mne sa inak stalo, keď som počúval, ako rozprávaš tú story, že som tiež takto rátal, tiež som bol najmladší, ale mal som iný problém. Ja som napočítal, že nás je viacej. Odtedy ma už nenechávali počítať ako v autobuse.